Ahoj, Aslán. Poď. Poď. No a čo znamená Ruanoa? Ruanoa je spojenie dvoch slov hebrejského významu a znamená to ruach ako vietor, dých, pohybujúca sa zložka. Noach je pokoj. A pre mňa tieto dve zložky sú kľúčové v tom celom, čo vytváram. Ja vytváram svojimi obrazmi a svojimi umeleckými stenami domov. Čiže pocit bezpečia, istoty, kde chceš si oddychnúť, keď prídeš po náročnom dni z práce a chceš načerpať nových síl, chceš sa obklopiť niečím príjemným, niečím krásnym. Pocit pokoja a bytia a pohody ťa nakopne do tvorenia nových vecí a to je ten pohyb. To je ruach zložka, noach zložka je ten kľud, pohoda, že najskôr potrebuješ si sadnúť a byť v tichu, v pohode, v kľude, byť obklopený krásou, niečím inšpiratívnym. A akoby z tejto zložky, keď nie si prestimulovaný novými stimulmi, akoby z tohto stavu až stavu takého kľudu a až nudy vznikne niečo tvorivé. A pre mňa je veľmi dôležité tvoriť. A myslím si, že to má úplne každý človek. Máme schopnosť tvoriť nové veci. Chceš k tomu niečo dodať, alebo sa na niečo spýtať? Alebo ti niečo nie je jasné?